už som si spomenula, áno, aj ja na takú trapošinu. Skôr nebola na mojej strane, ja som sa za toho záujemcu o kúpu cítila trápne, pretože sme boli na obhliadke nehnuteľnosti, ktorá má smart prístupy, je to akože nie z tých strašidelných, ale práve naopak technicky vybavených nehnuteľností, ale tým, že sa tam dlhodobo nežije, takže je tam vlastne odstavená voda. A môj záujemca o kúpu teda mal isté zažívacie problémy a počas tej obhliadky mi stále takto tancoval. A už som vedela, že jeho žena na neho už ho pozná, svojho vlastného manžela, že na neho tak pozerala, že dačo nie je v nepohode. A on mi tak šepká, že teda je v strašnom strese. My sme boli totiž to na samotke, nie v meste, nie blízko benzínky. A proste tie jeho fyziologické procesy sa nedali zastaviť. A takže si musel pomôcť, ako vedel. Daná nehnuteľnosť mala pomerne veľký pozemok a také isté zátišie. takže išiel to tam urobiť? Išiel to tam urobiť. Fúha. Áno. A teraz tak vravím, že ako teraz ja vysvetlím strane predávajúcej, že majú takéto prekvapenia vo svojej vlastnej záhrade a ešte aby nebolo na mňa. Takže mala som takúto skúsenosť a dodnes, keď sa s týmito záujemcami o kúpu stretneme, tak oni sa mi tak ospravedlňujú, lebo proste to je niečo, čo si zapamätáte.